umíte něco, co je taky velký talent, že umíte pracovat s lidma, umíte spojit víc prvků dohromady. Ještě byste dokonce mohl vyučovat, jak se dělá show business. To je to najlepšie, čo som kedy počul. Čaute, ja som Slížo, pochádzam z Bratislavy, žonglujem a tancujem a robím dobrú show. Dobrý som v diabole, som v tom najlepší. Za tým si stojím a keď mi niekto ukáže, že to je lepšie než ja, tak mu podám ruku a poviem mu, že si talent. Slížo ide. Moja mama, chápeš? Myslím si, že je dobrý. Ešte na nič sa nehrám, som prirodzený a každú svoju show a každé vystúpenie robím pre ľudí. Tak prečo talent? Tak lebo to je možno moja prvá veľká životná šanca. Prečo každý vieme, nebudeme si klamať, že to finále je proste finále, ale idem do toho a si myslím, že mám na to. Teraz sa to všetko ukáže, že prečo som mákal a že jaký som. 2 minúty patria mne. Tak toto sú 2 minúty, ktoré patria Slížovi. All the girls standing in the line for the bathroom. All the girls standing in the line for the bathroom. Všetko v poriadku? Všetko v poriadku? Áno? Dobre. Poď bližšie, prosím ťa, Slížo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pre mňa bolo zaujímavé, ako si povedal, že si istý, že si v tom najlepší. Myslím, že ľudia na Slovensku možno nie sú až tak zvyknutí počuť od niekoho, že vie, že je v niečom najlepší.
Pre mňa to bol zaujímavý, celkom pozitívny moment, lebo si myslím, že to môže o sebe povedať niekto, kto na sebe veľa robí a potom tú istotu mám, takže ty si asi na sebe dosť veľa robil podľa toho, čo som tu videla. Čiže si to oprávnene povedal. Teraz je len ja svoj postreh. Je veľmi zaujímavé, že niekto je sebavedomý, tak ako ty, a vôbec mi to nevadí. Pretože naozaj si vedomý toho, čo vieš. Ja by som mal len takú malú výčitku, ja by som nešiel do tých kuželiek. To s Diabolom je tak zaujímavé a takto naplní všetko celé tie 2,5 minúty, alebo koľko tam máte, že to nie je vôbec nutné, aby si zdržoval predtým nejakými výplňami. Takže to je jediné, čo si myslím, aby si vedel, ale bolo to výborné predstavenie. Ďakujem. Já si myslím, Slyšel, že jste opravdu extra třída, dokonce si myslím naopak od Pala, že je dobře s těma kuželkama, ono to má gradaci, vy máte v tomhle velký talent, že umíte dělat show a uvidíme, jak mají Slováci nebo slovenští televizní diváci rádi Diabolo, ale vy jste extra třída. Ďakujem. Slížo! Čau. Poď sem trošku, slyším. No čo moja? Čo moja? Ahoj. Ahoj. To čo je? Pozdrav, ešte sa máš veľa čo učiť. Ja viem. Tak ma ešte niečo nauč. Mám ťa naučiť? No. Inokedy. Dobre. Že som sa ťa chcela aj niečo ináč opýtať. Si zabudla? Nie, nezabudla som. Chcela som sa ťa opýtať na Diabolo, lebo to je staré žonglérske umenie a ty sa prezentuješ veľmi moderne. Vieš nám k tomu niečo povedať? Áno, že to je môj štýl a keď to je staré, tak ja som nový, no. No, to som chcela počuť. Ďakujem. Slížo, ak chcete, aby postúpil práve on do finále 7. decembra, pošlite mu svoj hlas v podobe prázdnej SMS na číslo 9939. Slížo!